Vítajte v Sládkovičove. Predstavujem vám jedinečný areál, ktorý spája moderné bývanie, reprezentatívne sídlo a priestor pre vaše podnikanie. Hneď za bránou vás privíta jazero, o ktorého čistotu sa stará moderná filtrácia spolu s pravidelnou údržbou. Plávajú tu kojkapre a jesetre, ktoré dodávajú miestu pokoj a výnimočnú atmosféru. Dom s užitkovou plochou 350 m2 prešiel v roku 2022 kompletnou rekonštrukciou. Kúpeľňa je priestranná a prináša vysoký komfort. Okrem vanie je tu aj turecká lavička, miesto, kde si môžete oddychnúť a užiť si wellness atmosféru priamo doma. Hlavná spálňa má vlastný šatník a ďalší šatník je pripravený pre vášho partnera. V dome sa nachádzajú aj ďalšie izby, ktoré môžu slúžiť ako detská, hosťovská alebo pracovňa. Samozrejmosťou je technická miestnosť či práčovňa. Srdcom domu je obývacia izba s krbom, ktorá priamo nadväzuje na jedáleň a modernú kuchyňu s ostrovčekom. Nechýbajú stavané spotrebiče, kvalitné povrchy aj praktická špajza. Je to priestor, ktorý spája funkčnosť a eleganciu a zároveň vytvára centrum rodinného života. Z kuchynskej časti sa plynule prechádza do presklenej zimnej záhrady s výhľadom na celý exteriér. Dominantou je vyhrievaný bazén s rozmermi 9,5 x 3,5 metra a je pripravený na celoročné využívanie. Okolí dotvárajú ovocné stromy, figovník a pavlovnie, známe ako stromy šťastia. Významnou súčasťou areálu je moderná hala so skladom s plochou viac než 600 m2. Veľkorysé priestory, technické zázemie a vjazd pre kamióny otvárajú široké možnosti využitia, od výroby a skladovania až po firemné akcie či reprezentatívne firemné sídlo. Areál disponuje garážmi pre 5 aut a množstvom vonkajších parkovacích miest, čo ho robí plne funkčným aj pre väčšie prevádzky či eventy. Areál Sládkovičove je investícia s naozaj výnimočnou hodnotou.